Indiciu máme pripravenú. Uhol pohľadu. Čo ti ščipe? Sila a uhol. Buď súcitný, Vlado. Pridám vám, koľko si len poviete. Týka sa to gastronómie? Nie. Náš tajný host je muž. Áno. Vydávame ho na televíznych obrazovkách. Vydávame. Ja viem presne, o koho ide. Je bradatý? Je. A veľmi pekne sa oblieka. Áno. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.